Já? Hej. Dlho jsme se neviděli. Toto ma stalo velmi veľa peňazí a já nezarábám veľa. Ďakujem ti. Ale musela jsem cestovat v čase, aby si se spametala. Ty slaboška. Vidíš tyto vrázky? Tak to mám vďaka tebe. Tak neponocuj, nemiešaj alkohol a nezabudni sa odličovať. Toto máš pre každý prípad. A ty myslím každý prípad. Pozerala si ho skoro? Tak separuj. Leonardo ťa neklamal o globálnom oteplovaní. Nech sa páči, cíť sa to ako doma. No! Nech sa páči, toto sa zabavuje. Konečne si nájde poriadného chlapa. Nechceš predsa skončiť ako stará dievka obklopená mačkami. Ale ja mám alergiu na mačky. No to ti bude úplne jedno. A dúfam, že si nič neriešila s Paľom. Bravo! Gratulujem! Máme kvapavku. Cestuj. Vzdelávaj sa. Uč sa cudzie jazyky. A ty ovládaš cudzie jazyky? Neodvrávaj mi, mladá dáma. A mali by sme sa porozprávať o tvojom probléme s hazardnými hrami. Ale bingo nie je hazardná hra. To som aj ja zvykla hovoriť. Moja zlatá, robí niečo so svojim životom. Ja som v tvojom veku už mala titul z vysokej školy. Ale veď ja mám titul. No takže ty si teraz chceš privlastňovať moje zásluhy. Mala by som prestať? Čo ti šíbe? To je naše jediné potešenie. Lidia, ty musíš myslieť na budúcnosť. Ty potrebuješ plán. Aký plán? Napríklad ako ja. Uč si ciele a drž sa ich. Lidia, verím, že sa chopíš iniciatívy a dúfam v našu krajšiu budúcnosť. A... ešte ti chcem povedať jednu vec, ktorú nám naša matka nikdy nepovedala. Neb***ep to! Nech sa niečo uvedomí, nie? That's what I found out, and it ain't no need to cry.